Nezačneme, nezabudni zaškrtnúť tlačítko odber a nezabudni zaškrtnúť aj zvonček, aby ti neuniklo žiadne moje nové video. Ďakujem. Ho, ho, sem vás ľudia, vítá vás Andy Veľký pes. Som nasraný, lebo točím toto video už druhýkrát a nechce sa mi tie veci opakovať. Lebo som si jasne povedal v tom videu, malo 26 minút, takže možno, že pamäť robí svoje. Tak pokúsim sa toto video skrátiť, ale nič vám nesľubujem. No, venujeme sa takému bizardu, ktorý sa stal na hokeji v Nitre. Akurát, ja som to jasne v tom danom videu povedal, že práve som si zahnal Wi-Finu, jak som tam bol, aby som si tento zápas mohol pozrieť a nakoniec som netušil, že sa stanem svedkom najväčšieho hokejového podvodu v dejinách slovenskom extraligovom hokeji. Totižto, kto nepostrehol, tak na zápase medzi Nitrou a Banskou Bystricou sa stal podvod, nakoľko klub HK Nitra mal víťazný gól a nebol uznaný. Ja som to v tom predošlom videu, ktorý nevidíte, povedal a vysvetlil jasné dôvody, prečo by gól platiť mal a vysvetlím to teda znova. Ale som nasraný, lebo 26 minút som ho točil a musím ho znova. Takže som si nachystal už teraz vopred, čo vlastne budeme hovoriť, podľa čoho budeme si vychádzať a čo vám jasne poviem. Vopred vám poviem, ako som aj tam povedal, len tam som to povedal inak. Vo videu nemôžu byť použité žiadne zábery, nakoľko televízne zábery má práva JoySport a tie netelevízne má práva HK Nitra TV. Takže nemôžem ani jeden z týchto záberov použiť, lebo by mi mohli strajknúť video. Takže k veci. Ja som pred tým aj napísal komentár, ktorý... Ja neviem, prečo jeden debil mi tam píše, že neplačkaj, keď neplačem, ako Klapovi napíše, aby neplakal, tak to je dobrý debil a chudáci tí, čo mu to lajkujú. Ja som mu dal dislike. Len ten nikto nevidí. No, takže tak. Ale tak dobre som sa ráno povozil s mojimi komentármi. Takže takto. Naschvál som mu napísal, čo som mu napísal, aby som si trošku vymasíroval svoje ego. Takže tak. Veci, čo som napísal normálne a týka sa to hokeja a napísal som to. Nechcem to napísať ako somar, ale ako to napísať, to netuším. Jednoznačne tento zápas je podvod na fanúšikov. Za týmto si vlastne stojím, pretože je to podvod na fanúšikov. A to nie iba Nitry, aj Nestrany. Gól Nitry pozerali sme veľa pravidel a vlastne dali sme robiť aj analýzu. Tu som dal robiť v Čechách, ale dal som ju urobiť aj na Slovensku a podľa tej analýzy jednoznačne gól platiť mal. Takže tu nie je čo riešiť. A zistilo sa, že mal platiť na kontakt malý bol, ale bežne takéto góly platia v NHL, KHL aj v českej extralite. Ale Slováci musíme byť extra a však som z Česku, no teraz už nie som. Áno, proste tak. Ja sa potom nečudujem, že Češi sa nám smejú, že sú k nám sprostí, keď vlastne my nemáme ani svoju hrdosť. Ja som to povedal aj v tom predošlom videu a poviem to aj teraz. Lebo jak môže dojsť zápas a neuznajú gól a ešte za takých podmienok, ako ho neuznali, proste to je podvod, jednoznačne toto je bizár. A ja sa nečudujem, že sa nám smejú v Čechách, smejú sa nám všade a že vôbec naša liga nie je vera NHL, ani ja by som mu do tej hry nedal. Proste takúto špatnú ligu. A najhoršie na tom to, že doplácajú na to tí chudáci fanúšikovia. No. Toto je strašné, proste, toto je niečo, toto by sa malo riešiť.
Sme na smiech celému svetu. My nemáme hrdosť, my sme ako Slováci. Toto. Jaj, čím skôr vypadnem z tejto krajiny, tým bude lepšie, ale kam mám ísť? To som tam napísal, že uznajú gól Bystrici, ktorá si v minulosti masírovala na nás svoje ego. To je pravda. Lebo Bystrica je egoistický klub. Ale ja si myslím, že čo sa týka výhry, ja som to povedal aj v tom predošlom videu tohto, že tam išlo o to, že Bystrica ponúkla rozhodcom úplatok. Takže, a poviem to na rovinu, prečo si to myslím. No proste je to bizár, toto by sa v našej lige nemalo diať, jednoznačne. No. Rozhodca je debil a tak. No a ja neviem, jak som to povedal v tom predošlom videu, lebo teraz znem tak rozhádzane. Ale tu ešte bol ešte jeden komentátor, koment Kubíka, ktorý som tam zmienil a ten síce si nemyslí, že bolo niečo nelegálne, dobre jeho dristy. Ale možno pásikavci brali dôvod neuznané gólu, ten stret s Kotonom s Rakovinom, ale ten si vysvetlíme ešte. Pretože ja som si jasne všimol na záznamoch, že ten stret by ani nemusel dojsť. Ten stret došiel na základe toho, že Banskobystrický hráč posunul Kotona až brankárovi. Takže na základe tohto by ten gól mal platiť, lebo v NHL platí, KHL platí v Českej extralíge, ale u nás neplatí jednoznačne. Tomuto ja nerozumiem proste, čo sme, ako kam sme došli. No a ja si myslím, že asi Banská Bystrica, ktorá ani neviem, jak došla ktorým titulom, určite uplatila rozhodcov, lebo toto je jasné, lebo... Ja vám poviem, čo sa stalo. Dobre, ešte je tam jeden sporný moment. A to je to, že Banskej Bystrici neuznali gól. V poriadku, tam ani nemali čo uznať, aj keď tu mnohí píšu, že platiť mal. Nemal platiť. Tam aj poviem prečo. Lebo tam bol stret s brankárom istý. Banskej Bystrici s našim. Ale tuto nie je taký istý ten stret. Takže tak. Ale naspäť k veci. Banská Bystrica tento zápas vyhrala nelegálne, pretože mal platiť gól Nitry. A ja si myslím, že tento zápas by sa mal kontumovať, jednoznačne. Neviem ako rozhodnú ohľadom toho, čo Nitra podala, ale mal by sa kontumovať. Ale už vidím, jak pojebaný plačko šatán ho teda kontumovať bude. Ale zabudli, proti komu Bystrica teraz stojí. Kto vlastne Nitre pomáhal titulu aj bez finančnej pomoci. Takže nech si... uvedomia, že proti komu stoja a my za to má zákony sú na našej strane, lebo vyhral Fico voľby minulý rok. Takže si môžeme s hokejom robiť čo chceme aj odvolať hokejového oného prezidenta. Takže nech si uvedomia proti akej rybe vlastne teraz SZHL stojí a proti komu ide. Bo neuznať gól Nitre, to už je trestný čin. Ja si myslím, že keď podal dali rozhodcom úplatok, že to musí byť trestné, jednoznačne. A není problém tento zákon schváliť. Podpíšeme, ideme. Ja si myslím, že tuto je proste Bystrica, ktorá vyhrala 3 tituly a masírovala si na nás svoje ego, si nezaslúži vyhrať žiaden zápas Nitru. A nie to ešte s inými klubmi, proste fair play nikdy nehrali. Kedy si tam mali v klube samého Slovanistu, ktorý im tam vyhrával tie tituly a dneska... No proste toto je ostuda našej extraligy, čo spravili a hlavne tí rozhodcovia. Dajú sa uplatiť ako. A teraz veci, prečo si myslím, že to tak je. Toto je bizár. Toto je podvod. A teraz proste k veci, prečo si to myslím. A je to taká vec, že... Aj Valabik komentoval, že toto by nemalo byť, vlastne, lebo podľa pravidel typo z extraligy, ktoré všetci ovládame, je, že v predĺžení sa nesmie brať cold challenge. A totižto gól bol prv uznaný, ale nakoniec tréner Banskej Bystrice si zobral cold challenge. Cold challenge!
ten gól neuznali po 5-minútovom telefonovaní na základe Code Challenge. A podobná situácia sa stala aj so zápasom so Spiskou v predĺžení, ale tedy nebol Code Challenge. Ale tiež vyhnali nálad, že hrajte, nie? Ale tedy to vyhrala Spiska, hej? Dvakrát dala ten gól. Ale teraz nám sa stalo to, že neuznali, ale Bystrica drbla gól. A čo teraz? Lenže proste ide o to, že bral Code Challenge a Code Challenge je zakázané brať predĺžení. Že to ten rozhodca vôbec riskol, to sa čudujem. Nech si prečíta pravidla, čo môže. Lebo toto je, toto by sa malo riešiť, to je bizard. To je vyslovený podvod. To, každý povedal, kto by na toto robil reakciu. Toto by sa v našej extralíge nemalo diať. Myslím si svoje. Toto len vyženie ľudí zo štadióna. Proste. A teraz nebudem už čítať svoj komentár, ktorý som na to písal, lebo to nemá zmysel. Ale ide o to, že si pozrieme to, čo vyjadril klub HK Nitra. A na čo dali ako otvorený list a apelujú na SZHL. Ale kontumáciu tam nepísali. Ale ja si myslím, že podľa správnosti, ale už vidím, jak by to debil Šatan kontumoval. Čo nič v živote nedokázal, len plakal na každom zápase, keď hrali reprezentáciu a čo si masíruje svoje ego, aj veľký hokejový prezident. No proste strašné, čo je, čo robí. Tak on to kontumovať určite nebude, on je debil, to je plačko, vyslovene. Nič v živote nedokázal, len tu robí pičoviny v okolo. Ja si myslím, že ja som to vyjadril aj v tom predošlom videu, ktoré sa mi neviem prečo vymazalo a neuložilo na externý disk. Ja som jasne povedal, že mali by odvolať hokejového prezidenta, keď sa to nevyrieši. A mali by meniť vedenie ho SZHL celé, lebo toto je strašné. Proste. Otvorený, lebo toto už je kauza, toto už není one, len že dobre, neuznali sme vám gól, ale toto už je hnus. To je otras, to sa nedá pozerať. Otvorený list HK Nitry rozhodcov SZHL. HK Nitra apeluje na komisiu rozhodcov SZHL, aby ich zaujala stanovisku k momentu zo včerajšieho zápasu extraligy HK Nitra HC Monaco Bet Banská Bystrica. Inak ten Monaco Bet je tiež kontroverzná firma, určite im dáva na oplatky tomu klubu, to neverím, že nie. Počas predĺžení bol hráčmi Nitry dosiahnutý gól, ktorý hlavný rozhodca, je tu písané, priamo na lade uznal. On ho uznal. Ukázal gestom potvrdzujúci gól a nahrásil strelca gólu a asistentov boxu časomeračom brankár Banskej Bystrice nereklamoval žiadny stret s našim hráčom. Ani hráči Banskej Bystrici nereklamovali u hlavného rozhodcu faul a na brankára ani inú nezhodu s pravidlami. Po zobratí Code Challenge. Neviem, kto ho bral, ale po zobratí Code Challenge. Tuto to aj náš klub píše. Po zobratí Code Challenge prebiehalo viac ako 5 minútové prezeranie videa a gól napokon arbitri neuznali. Jak mohli v predĺžení brať Code Challenge? To je zakázané. Keby toto spravila Nitra, má problém. A Bystrica si to dovolí. Čo sa zmenili pravidlá? Neviem o tom, keď o tom nevedel ani Valábik. Proste toto je strašné. Prečo brali Code Challenge v predĺžení? A ten rozhodca je dobrý debil, keď toto riskol, že to zobral. Pretože nevie, že môže prísť o robotu. To je strašné. Stojí mu za to tých pár peňazí z úplatku? Keď ho aj vôbec zobral. A keď ho nezobral, tak ešte väčší debil. Stojí mu to za to? To je strašné. Dúfam, že sa zále rozhodne prospech Nitry. Toto je strašné. Code Challenge predĺžení vám jebe? Hroza. Pravdepodobne pre možný, ale ak exaktne preukázaný minimálny dotyk hokejky hráča Nitry Kotóna, to vieme, to aj ten Kubik písal, že kvôli Kotónovi, s betónom brankára Banskej Bystrice. HK Nitra apeluje na rozhodcovskú komisiu SZHL,
aby nielen pre odbornú, ale aj širokú hokejovú verejnosť zaujala stanovisko k tejto situácii. Pokiaľ bola posúdená správne, bude to slúžiť ako podklad pre ďalších následujúce posúdenie podobných situácií. Pokiaľ však bolo posúdené nesprávne, žiadame exemplárne potrestanie hlavných arbitrov, vrátane videorozhodcu. Doteraz sme neboli za tresty pre rozhodcov, ale za pochybenie v zápasoch neoprednostňovali sme skôr ich vzdelávanie a poučenie za ich chyb. Len počas tejto sezóny ich už bolo veľmi veľa a závažne ovplyvňujúci výsledok zápasov. V tejto situácii sa ale nemuseli rozhodnúť a stotine sekundy počas hry, ale v pokoji vyhodnotiť situáciu pri viac ako 5 minútovom prezeraní videozáznamu. Kvôli svojom korením hokeja arbitri by nemali prioritne hľadať cestu, ako ich neuznať. Tak ako to bolo bohužiaľ v tomto prípade, podobnými rozhodnutiami znižujeme úroveň našej ligy a vyháňame si divákov zo štadióna, čo Nitra nechce. A proste, áno, je to tak, to je bizar. Proste, oni jak môžu si dovoliť to coach challenge predĺžení. Nechcem hľadať pravidlá, ale proste to je proti pravidlám. Aj Valabik to povedal. A nikto si z televízie nevšimol, že to brali coach challenge, ale je to tak, brali ho. Toto je strašné proste. Dobre, a keď už sme pri tom, rozhodcovia pomohli aj v zápase s výsledkom proti Popradu. Poprad vyhral na základe pomoci rozhodcu so Špiskou. Košice boli 50-50, to neriešim. A so Slovanom. Takže to už je dosť, keď rozhodca ešte aj bub, on je jeden hráč vlastne kvôli tomu neraz nehral zápas, lebo v Poprade treba simuloval hráč zranenie. Tak náš hráč nemal ešte disciplinárny trest. Takže toto je proste už vrchol. Keď už potom, ako pomohol rozhodca Popradu, nájdete video, dávam ho do popisu. Ale toto, čo sa týka s Bystricou, to je väčší bizár, jak to, čo bol Poprad. To je strašné a toto by sa fakt nemalo diať. Myslím si svoje, názor mám na to jasný a keď mi niekto napíše negatívny komentár, bude zmazaný. Potrebujeme len pozitívne komentáre podporujúce klub HK Nitra. Ďakujem za pokopenie. A keď tak sa vám video ľúbilo, dúfam, že áno. Dúfam, že ho odnotíte lajkom, točím ho druhýkrát, lebo prvé sa mi zmazalo a bolo dlhšie ako toto. Dúfam, že mi nahodíte odber, pokiaľ u mňa ešte nemáte, takže nahod odber v každom prípade. Nejak tá Bystrica je hrozný klub, ja ho tak neznášam a nemám nič proti Banskej Bystrici, ale toto, čo robia v hokeji, je strašné. Nitra je najlepšia, Nitra je všetko, ale Banská Bystrica je proste horšia ako odpad. Hokeja. To je strašné. Takže mi nahodte odber, keď máte so mnou taký istý názor. Dajte mi komentár. A na rozdiel od rozhodcov si myslím si, že zaslúžim si ja nejakú tú finančnú podporu. Tak mi nahodajte nejaký ten donate. Majte sa krásne, užívajte si život a teda čus u ďalšieho videa. Čus.